Dobrý deň, moje meno je Aneta Pakáčová a vítam vás u dnešných novín, takže dneska sme si pozvali veľmi vzácneho hostia, Christiana Kávenku. Železo! Prosím vás, po minulom videu sa veľa ľudí sťažovalo, že sa správate dosť neohrabane. Čo by ste nám na to povedali? Železo! Ako vidím, rozhodli ste sa odštartovať nový modný trend, že také hnusne zrastené obočie. Železo! Odporúčate to aj našim diváčkam? Železo! Áno, to znamenalo áno, určite si majú potom dať nejaký hrubý make-up, že? Železo! Hej, úplne súhlasím, fakt železo, ale čo je dobré, akože keď prepuklo tlakou? Železo! Dobre. Ešte naznačovala, že si nemáte holiť pazuchy. Železo! A máte byť tučný, aby ste... Železo! A máte smrdieť, aby ste boli ako on. Dobre, takže naši diváci nám zaslali niekoľko tém, o ktorých by ste nám mohli odpovedať. Takže Železo! vaši diváci strašne chceli vaše trička. Železo! A áno, presne tak, sú to železo trička. Železo! Presne tak, a je tam váš ksicht. Železo! A vidíte, aký je šťastný? Železo! No a ďalšia téma je, nechceli by ste si založiť svoj YouTube kanál? Železo! Ale viete, ako, tak bolo by to dobré. 200 sú furky. Tak, no on chce za to 200 sufúrky za kanál, tak čo, diváci, zložíme sa? Sú furky. 201 sufúrky. 200. 9. 200. 200 sufúrky chce za to. Železo! To znamená súhlas. A aký je váš obľúbený youtuber? Pivný železopaj. Takže, aký je váš najmenej obľúbený youtuber? Železo! Ani ja ho nemám rada. Ale obľúbená youtuberka? Železo! No, tak ako tu mám tiež rada. A najmenej? Železo! No, tak to je úplne hrozná, to súhlasím. Chcem sa opýtať, máte v pláne odštartovať nejaký nový modný hit? Železo! Takže, diváci, tuto pán Kávenka vám... Železo! Presne tak. Odporúčil by vám, aby ste nosili hrubé zrastené obočie, Železo! hnusnú mustáž, Železo! divnú šiltovku Železo! a jedli železo. Železo! Máte nám ešte niečo povedať, alebo môžeme tento interview? Železo!